Fonematické uvedomovanie. Tí, čo ma sledujete, tak určite viete, čo to fonematické uvedomovanie je, že sa s ním tak aj viac ja zaoberám. Je to veľmi dôležitá zručnosť, ktorú by mali deti získavať už v tom predškolskom veku. A práve o tomto fonematickom uvedomovaní sa budem dnes rozprávať s tou, myslím si, že najpovolanejšou. Takže mi dovolte, aby som privítala v tomto rozhovore pri čaji pani profesorku Marinu Mikulajovú. A dobrý deň. Dobrý deň. Na úvod ju teda predstavím. Je poprednou predstaviteľkou slovenskej klinickej psychológie so špecializáciou na neuropsychológiu detí. Zaoberá sa vývinom jazykových schopností a ich vzťahu k gramotnosti, robí kurzy o vývine rečí, vývinových poruchách, špecifických poruchách učenia, venuje sa vedecko-výskumnej činnosti, je autorkou mnohých monografií, učebných textov, psychodiagnostických metód a učebníc a pracuje na Paneurópskej vysokej škole na fakulte psychológie ako profesorka Ústavu klinickej psychológie. Ja dúfam, že som to všetko povedala správne a keď ešte niečo, lebo je toho naozaj, máte veľmi taký ten široký záber a po tých dlhých rokoch naozaj je za vami veľké množstvo prác, tak ak niečo, tak ma pokojne doplňte. A teda vítajte v tomto rozhovore a vítajte aj vy všetci, ktorí nás sledujete. Ďakujem pekne, pani Golianová. Teší ma, že sme si takto našli spoločný čas a dúfam, že to bude zaujímavé nie len pre nás, ale aj pre rodičov a pre cieľovú skupinu, pre ktorú pripravujeme tento rozhovor. Áno, cieľová skupina sú hlavne rodičia predškolákov, ale určite sa tam nájdú aj pani učiteľky z materských škôl, takže si myslím, že je aj im čo povedať ohľadom toho fonematického uvedomovania. Tak poďme na to teda, čo to fonematické uvedomovanie je. Ja som už niečo načetla, ale teda vy to viete určite tak fundovanejšie a tak lepšie povedať, tak nám povedzte. Tak nehovorím to prvý raz, tak už to mám celkom v skratke tak zažité. Je to vlastne zložitá schopnosť z hľadiska akoby tých psychologických procesov, ktoré sa pri tom fonematickom uvedomovaní odohrávajú, ale navonok to vyzerá ako pomerne jednoduchá vec a ide vlastne o to, že deti v istom veku si začínajú uvedomovať zvukovú štruktúru slov. To znamená, že kým dieťa v predškolskom veku používa slova najmä za účelom komunikácie nejakého významu, napríklad môže hovoriť o hadovi a o dažďovke, ale keď príde do školy, respektíve keď sa začína učiť čítať, odrazu sa stretáva s tým, že jedna vec je význam slova a druhá vec je, ako to slovo vlastne je poskladané z hlások, aká je zvuková štruktúra. A práve tá zvuková štruktúra je rozhodujúca pre čítanie a písanie. Takže vo veku prechodu medzi škôlkou a školou dieťa by sa malo preorientovať z takého bežného používania slov zameraného na význam aj na obraz toho slova, keď je napísané, alebo keď sa má čítať. Čiže také dieťa si vlastne začína uvedomovať, že had je síce dlhší a dažďovka je malá, ale dažďovka je dlhšie slovo ako slovo had. A práve toto preorientovanie sa na formu slova je pomerne náročná vec a vyžaduje od detí, aby sa nad tým zamýšľali. Nejde to tak automaticky, ako keď sa malé dieťa učí nové slova, dvojročné, trojročné, učí sa používať slova, ale takýto prechod je zložitý a vyžaduje od dieťaťa
určitú mieru akoby takého vedomého nasadenia, vedomého sústredenia sa. Asi toľko na úvod. Áno, je to pomerne naozaj také zložité aj na to možno pochopenie a uchopenie, lebo vlastne to sú také abstraktné veci, ktoré sa uchopiť nedajú a možno naozaj sa tí rodičia musia trošku viacej zamyslieť nad tým, že čo vlastne chceme a prečo to hlavne chceme od tých detí. Toto je asi takéto, čo by bolo možno ešte treba tak zodpovedať, že prečo to vlastne oni potrebujú vedieť a prečo už v tom predškolskom veku sa s týmto fonematickým uvedomovaním máme zaoberať, máme ich to nejak učiť alebo hrať sa s tým, lebo v podstate je to dá sa to formou hry robiť a je to asi aj dôležité a kľúčové, lebo v tomto veku ešte tá hra je taká dominantná a to je to, kedy sa tie deti učia. Ale teda prečo? No, pre mnohé deti nejaké sústredené aktivity v predškolskom veku, veľmi špecificky zamerané na rozvoj fonematického uvedomovania, možno ani nie sú také veľmi rozhodujúce ako pre iné deti, ktoré môžu mať s týmto trošku vôbec problém, keď prídu do školy. A v tom predškolskom veku rodič nie vždy vie odhadnúť, že do ktorej skupiny to jeho dieťa patrí. Že či to dieťa má veľmi dobré predpoklady a bude dobrý čitateľ, dobre bude písať, s tou gramotnosťou mu to pôjde ľahko a rýchlo a s potešením. Alebo sa môže stať, že to dieťa sa bude namáhať a že bude to pre neho zložité a s postupom času sa z malého problémiku môže vyvinúť aj celkom väčší problém. V zásade ide asi o to, že keď deti prídu do bežnej prvej triedy, do bežného prvého ročníka a učia sa bežnými výukovými metódami, ktoré sú najrozšírenejšie na našich školách. Väčšine detí samozrejme to ide dobre, ale ja to zvyknem hovoriť takou metaforou, že ten vlak školského učenia, že on ide veľmi rýchlo. To znamená, že ak sa dieťa dobre naštartuje na jeseň a nejako tak dobre vhupne do toho systému a ľahko pochopí tie pravidlá a začne sa učiť písmenka, 1, 2, 3 a vie si to nejako celé pospájať a je bystré a baví ho to, tak to je veľmi fajn a také dieťa bude zrejme úspešný čitateľ aj bez nejakých špeciálnych opatrení. Ale približne tak od priemeru smerom dole, a to je asi polovica našich detí, sú deti, ktorým to nepôjde takýmto veľmi dobrým tempom a môže sa stať, že pre nich bude naozaj problém si nejako, povedala by som, upratať, že kde sa tie písmená vzali, čo tie písmená označujú a na čo vlastne slúžia a ako sa z písmen tvoria slova. A tým, že každý deň pomaly je nové a nové písmeno a tých slov veľmi rýchlo narastá a očakáva sa, že naše deti za jeden školský rok sa prakticky naučia tú techniku čítania, taký prvák na konci prvého ročníka by mal vedieť čítať jednoduché slova a jednoduché vety, bez porozumení, vety, textíky. Sa pamätám, mám dceru, dospelú, ktorá keď bola na konci prvej triedy, tak čítali takú upravenú, kratšiu verziu z Pipi dlhej pančuchy. To bola taká knižočka, Pipi pozvu na návštevu a vlastne celú tú knižočku, brožúrku mali tí prváci prečítať. Takže hovoríme tu o tom, že dieťa za jeden rok z nečitateľa by sa malo stať čitateľom. A teda to tempo je vysoké, tie nároky, také kognitívne nároky, poznávacie nároky, jazykové nároky,
za tým procesom čítania a písania sú oveľa vyššie na to dieťa, ako sa to navonok javí. Navonok ako keby to má ísť ľahko, lebo však my sme sa tak učili, naši rodičia sa tak učili a prečo by tento môj sa tak nemal učiť. No, ale veci sú zložitejšie a tým, že čoraz viac vieme hlavne o ťažkostiach a o rôznych poruchách a ich príčinách, tak snažíme sa preventívne predchádzať ťažkostiam a preto naše sústredenie je na ten predškolský vek, povedala by som na ten 1 rok pred školou. Čiže aj na náš tréning a na tie stimulačné aktivity dieťa už určitú zrelosť by malo dosiahnuť. Keď má 3 roky, tak nech robí iné veci, keď má 4, nech robí iné veci, ale v tom poslednom roku škôlky to dieťa už je na to dozrelé a je ten najlepší čas začať mu takou zábavnou formou rozprávky, príbehu o týchto veciach hovoriť, aby sa nedostalo do toho veľkého časového tlaku v prvej triede, aby sa nestalo, že toho bude na ňo príliš veľa, nevie si to vlastne nejako celé dať dohromady a začne to dieťa nejako zlyhávať alebo zaostávať, by som skôr povedala, zaostávať. Zaostávať, zlyhávať, ale aj doma stretávam sa s tým, že doma je to veľmi potom náročné. Tí rodičia veľmi veľa času venujú tomu učeniu ešte potom doma. To dieťa je potom preťažené. Tak či takto už tam nejde a sú zúfali, nešťastní, prečo tomu nerozumie, prečo to nechápe, prečo to nevie prečítať. Tak a vtedy by možno chceli aj vrátiť ten čas, lebo presne veľakrát dochádza k tým uvedomeniam až v tom prvom ročníku. Dovtedy si možno nič nevšimli. Takže čo si možno majú tí rodičia všimnúť? Alebo je niečo, čo im ukáže nejaký taký varovný prst, že aha, ale môže mať problémy toto moje dieťa v tej prvej triede s tým čítaním, písaním. Poďme tento rok ešte niečo robiť, poďme sa zamerať na niečo, čo by mu mohlo pomôcť lepšie potom zvládnuť. Lebo fakt tá prvá trieda ide neskutočne rýchlo. Veľmi rýchlo. No, to je, myslím, veľmi dobrá otázka, že čo sú tie signály nejakého, aspoň akoby, keď nie rizika, tak nejakého potenciálneho rizika alebo náznak, že môžu byť nejaké ťažkosti. Ťažko je takto v kocke krátko, bez nejakého hĺbšieho vysvetlenia to vymenovať alebo povedať, ale v každom prípade by som povedala, že na prvom mieste sú to jazykové schopnosti dieťaťa. To znamená, že rodičia by si mali všímať, aj pani učiteľky by si mali všímať, že aké jazykové schopnosti to dieťa má vo viacerých rovinách, vo viacerých oblastiach. Tak všeobecne vzato by som povedala, že či to dieťa má dobré komunikačné schopnosti, to znamená, že vie povedať, čo chce, má dobrú slovnú zásobu, má dobré porozumenie reči, ale aj dobrú zrozumiteľnosť. Ak dieťa nie je zrozumiteľné pre všetkých, pre rodinu, pre cudzích ľudí, to znamená, že má niečo v oblasti, my tomu hovoríme, že foneticko-fonologická jazyková rovina, čiže tá zvuková a artikulačná rovina, je tam niečo, čo tomu dieťaťu pravdepodobne môže brániť v tom, aby na tú hovorenú reč si sadla pekne reč čítaná, písaná. Lebo tam musí dojsť k nejakej harmónii medzi čítaným, písaným slovom a slovom, ako počujeme a hovoríme však. Takže asi na prvom mieste by som povedala, že z tých jazykových schopností zrozumiteľnosť, pohotovosť, slovná zásoba, či to dieťa je plynulé, či nemá problém s vyhľadávaním slov. A to sú také deti, že povedia, to také, vieš, že vidíme, že nenaskakujú tomu dieťaťu rýchlo pohotovo slova. No a určite aj porozumenie hrá dôležitú úlohu, pretože čítanie je
hlavne o porozumení. To v prvom ročníku je to o tom lúštení kódu. Ale už na konci prvého ročníka tie deti predsa, dobrý čitateľ je ten, ktorý číta o tej pipi a ktorý rozumie, čo sa tam hovorí. To znamená, že všetky jazykové schopnosti sa nejako premietnú v koncovke do čítania a písania. Alebo keď si zoberieme, že dieťa v 2., v 3. triede má napísať nejakú krátku ako keby slohovú úlohu, alebo vymyslieť niečo, alebo prerozprávať rozprávku na nejakom krátkom texte, tak to dieťa si to všetko musí predstaviť, zaobariť do slov, nejako gramaticky správne poskladať, vyjadriť a ešte aj napísať. Takže to je zložitejšie, ako sa to navonok zdá. Čiže keby som mala zostručniť už moju odpoveď, tak by som povedala, že na prvom mieste sú jazykové schopnosti. Ale to nie je všetko, pretože dozaista sa vyžaduje aj dobrá pozornosť a sústredenie. A taktiež by som povedala, že motivácia, záujem toho dieťaťa je veľmi dôležitý. Že ak dieťa to nerobí a nerobilo a nie je k tomu vedené, tak ťažko je očakávať, že odrazu nejaký veľmi veľký záujem nezačítať a písať sa o ňom prebudí. Že určite by sa deti mali v tom predškolskom veku zaoberať trošku aj knižkami a vôbec tými písmenkami a tak prirodzene možno takú tú prirodzenú zvedavosť mať k tým písmenám a k tomu vlastne textu, hej, že chce vedieť, čo je tu napísané a ono si to potom tak samé zrazu, keď je tam ten záujem, tak si to samé nejako aj ukladá a spája a chápe tomu. Ale keď sa s tým nestretáva, tak asi tomu môžu byť problémy v tej škole. A čo s deťmi, ktoré ale trebárs majú tie komunikačné zručnosti na prvý taký dojem, že je to tam všetko v poriadku, že nie je tam ani výslovnosť, že je to také možno aj že ukecané dieťa. A predsa len sa v tej prvej triede trápi s tými písmenkami, s tým čítaním, že to nejde. Čo sa tam v podstate potom deje? Prečo sa to deje? No, chcela by som povedať, že to, čo vidíme a o čom teraz hovoríme, to je len prejav niečoho v správaní. A prejav v správaní môže mať rôzne príčiny. Takže moja odpoveď nemôže byť v tom, že teraz poviem, že čo sa tam presne deje. Musím povedať, že môže sa tam diať všeličo, čo môže konečne viesť k tomu, že dieťa má ťažkosti v čítaní. Ak tie ťažkosti však sú u dieťaťa, ktoré navonok má dobré rozumové schopnosti, že je to bystré alebo priemerne bystré dieťa, ktoré v jazyku nemá, vo vývine reči nemá nejaké očividné problémy, ktoré by videli rodičia alebo pani učiteľky. I tak tých zdrojov môže byť určite viac ako jeden, ale my vieme z výskumov, a to sa vie už od 90. rokov, že takým základným akoby prevodovým mechanizmom, takou prevodovkou medzi slovami, ktoré sú napísané na papieri a pozostávajú z písmen a vidíme ich očami, a slovami, ktoré si vlastne nejako uvedomujeme, keď to na tom papieri čítame. Napríklad na papieri sú 3 písmenka P, E, S. Dieťa ich musí poznať, každé jedno vysloví nahlas, však tak sa deti učia čítať. P, E, S, pes. Spojí si to a povie si, alebo uvedomí si. Pes, aha, pes, nie mačka. Ano, čiže ten proces čítania je pomerne zložitý a tá prevodovka medzi tým, čo je napísané na papieri a tým, čo sa potom v mysli premietne ako nejaká zvuková jednotka, ako slovo, ktoré mi v mysli znie
a má význam, tak tá prevodovka to je práve to fonematické uvedomovanie. Že dieťa chápe, že slovo pes, že to sú 3 hlásky, že je to P, E, S, len tieto 3 a len v tomto poradí. A potom tie písmenka, ako keď si predstavíme, ja neviem, gorálky, ano, že ponavlieka, každé písmenko si sadne akoby gulička do jamočky. Hej? Takže každé písmenko si nájde to správne miesto a keď dieťa má ten základ v zvukovej rovine, alebo chápe, že slovo had to je H a T, tak potom sa mu ľahšie pri čítaní a písaní spájajú písmená, ako tie grafické symboly, s tými zvukmi, ktoré vlastne tie symboly majú sa spojiť a vytvoriť to slovo. Takže na vašu otázku by som povedala, že fonematické uvedomovanie, ono vždy je prítomné v čítaní, najmä v takých jazykoch, ako je slovenčina a alfabetické jazyky, kde máme písmená, ktoré zodpovedajú hláskam slova. Tak len keď veci bežia hladko a dieťa je veľmi bystré, to fonematické uvedomovanie my akoby zvonka nevidíme. Ono beží tak ľahko a niekde tam vnútri v tých kognitívnych procesoch skrátka vytvorí sa ten mechanizmus a dieťa ho používa ľahko a efektívne. Ale keď to tak nie je, tak vtedy je to ten hlavný zádrhel. Čiže mi z toho tak akože vychádza, že to fonematické uvedomovanie, tá metóda, ku ktorej sa práve teraz ešte dostaneme, o ktorej sa chcem ešte s vami baviť, vlastne tá metóda podľa Elkonina, je fajn zrejme robiť vôbec so všetkými deťmi v tom predškolskom veku. Aj ako teda prevenciu. Čiže aj keď sa nám to dieťa javí, že ona nebude mať, alebo on nebude mať problémy, však aký je šikovný, aký toto vie, tamto vie, ale ako preventívne je to fajn, lebo vlastne v tom celom tom procese, tam sa ešte potom môžu ukázať nejaké veci, ktoré sa nám na ten prvý pohľad nemuseli zdať. Určite áno a ešte by som povedala, že v terapii, nech je akákoľvek, platia rôzne zákony a jeden taký zákon hovorí, že neuč 2 nové veci naraz, lebo je to veľmi zložité. A ak takéto dieťa s problémami alebo s nedostatočnou tou prípravou príde do školy a teraz sa učí písmena, to je jedna nová vec. A tie písmena má priraďovať k hláskam slovách. A to je druhá nová vec, lebo dieťa príde do školy, ono nemusí vedieť, že had je kratšie slovo ako dažďovka. Takže pre ňoho aj tá zvuková forma slova je úplne nová vec. A on má zoradiť hlásky v slove, má pospájať s písmenkami a vlastne toto je nové, ale aj toto je nové. Takže ono sa učí 2 nové veci naraz a preto vieme, a to je ako keby základné východisko, základný princíp tejto našej metodiky, že my tie 2 veci oddelíme v čase a ako prvú zaradíme tú stránku hovorenej reči, jazykovú, tie zvuky reči, že učíme sa s deťmi hláskovať slova, slabikovať slova, nadávať, hľadať prvé hlásky, posledné hlásky, no skrátka počítať hlásky v slovách. A keď to dieťa toto už vie, môže ísť do školy a už má nejaký veľmi dobrý základ, už tú jednu znalosť má plne osvojenú, ako keď staviate dom, že vytvoríte základy a potom už môžete stavať múry. No a tie písmená potom vedia, kam sa majú postaviť, na aké miesta v tom slove si tie písmená dieťa má uložiť. Takže toto je ďalší taký dôkaz toho, že tá metodika, ona stojí na nejakých pevných základoch a má teoretické opodstatnenia, že nerobíme veci len tak pokusom a omylom, ale že vieme, prečo to tak robíme. A že je to vývinovo je to primerané a vývinovo je to efektívna cesta. Áno, však veď
presne tie výskumy sa preto robia, aby sme sa vedeli posúvať, pretože aj za mojich čias som mala spolužiakov, ktorým to šlo ťažšie, pre ktorých to bolo náročné. A možno už vtedy, keby sa vedeli tie veci, ktoré sa vedia dnes, tak by to mali potom inak. Ale je skvelé, že vlastne žijeme v dobe, kedy už naozaj sme aj v tých výskumoch pokročili a vieme aj o tom mozgu, ako sa čo deje a vytvárajú sa tie nové metódy, nové princípy, nové nejaké postupy a aj v tých školách sa to už niekde snáď aj trošku tak ako láme a už aj ten prístup je trošku iný a taký rešpektujúci a individuálny, lebo to je asi to najdôležitejšie, čo by malo byť. Ale teda, keďže nám tak čas rýchlo beží, tak skúsme o tej metóde podľa Elkonina ešte trošku viac povedať, možno aj tak zrýchla, ako ste sa k tomu vôbec dostali. A vlastne vy ste autorkou tej metodiky, ktorá už nejaký čas teda sa s ňou pracuje. Aktuálne je nová metodika pre materské školy, tak môžete to nejak v tej odpovedi aj toto spomenúť. Dobre, ďakujem, pokúsim sa stručne. No, metódou sa zaoberám už takmer 25 rokov, takže prvé kontakty s tou metódou vznikli na podnet nejakých mojich skôr vedecko-výskumných aktivít. Zistila som v 90. rokoch, že ten špičkový výskum v oblasti neuropsychológie, čítania a písania sa takmer celý zameriava, vtedy to tak bolo, to bol taký boom, sa zameriava na fonematické uvedomovanie. Tak ja som vtedy bola začínajúca a začala som hľadať k tomu ďalšie a ďalšie informácie a vlastne som si spomenula, začala som staré stopy hľadať. Zistila som, že profesor Elkonin, ktorý bol môjim profesorom, som študovala psychológiu na Moskovskej štátnej univerzite. A že profesor Elkonin, ktorého mám vo veľmi veľkej úcte, že on vytvoril metódu, ktorá vtedy sa mi zdalo, že presne hovorí to, čo tie angloamerické celosvetové výskumy neskôr v 90. rokoch. A začala som hľadať tie pôvodné zdroje a vlastne všetko som našla. Začala som upravovať tú metodiku tak, aby bola pre predškolákov a nie pre školský vek, aby bola na slovenskú fonetiku, fonológiu, na slovenský pravopis, aby pasovala a aby vlastne to nebola učebnica, ako Elkonin písal Šlabikár, ale aby to bol intervenčný program pre deti, predovšetkým s vývinovými poruchami reči, lebo vtedy som pracovala aj na ambulancii a videla som, že tie deti s vývinovými poruchami reči, keď idú do školy, že oni sa javia prakticky ako deti s dyslexiou. No toto ma veľmi zaujímalo a tak vlastne som si postavila za cieľ urobiť intervenciu, ktorá bude pre predškolský vek. Skôr ako dieťa príde do školy a začne mať tie problémy. Takže tam sú zhruba zdroje toho môjho poznania a môjho záujmu. Ale postupne sa tá naša práca rozširovala a tie dve metodiky, ktoré dnes máme na trhu, tak máme v slovenskom aj českom jazyku nakoniec urobené. Tak tie slovenské metodiky, ktorú voláme základná, tak tá je z roku 2014 a tá je vytvorená, tak ako hovorím, predovšetkým pre deti s rizikom a je určená pre prácu s malými skupinkami detí. Takže takých 6 detí je veľmi dobrý počet, ak tie deti potrebujú viac individuálneho ako takého kolektívneho prístupu. Hej. A k nej robíme vzdelávanie a pani učiteľky hlavne, ktoré začali s tou metodikou pracovať v škôlkach, začali chodiť na naše kurzy a hovorili nám, že no dobre sa vám ukazujú vaše videá, keď vy tam máte 6 detí v skupine, ale ja ich mám 25, tak povedzte, čo ja mám robiť, keď chcem s vašou metodou pracovať. Tak sme samozrejme chápali, že treba urobiť nejakú alternatívu a sme na tom pracovali viac rokov a COVID nám to všetko veľmi skomplikoval. Ale pred rokom vyšla tzv. Škôlková metodika.
Tá je prepracovaná, je urobená tak, aby naozaj sa všetky aktivity mohli robiť s celou triedou. Sú to také malé dávky tých aktivít, také maličké aktivity 15-minútové. Sa ľahko zaradia do každodenných činností. A k tomu tiež začíname vzdelávanie. O tom by som možno trošku samostatne na záver povedala aspoň jednu vec, sa mi to zdá teraz také dôležité. Len chcem povedať, že sú to teda dve metodiky a táto škôlková, ona je vytvorená aj preto, lebo to nové kurikulum, štátny vzdelávací program pre predprimárne vzdelávanie z roku 2016, on priamo hovorí o predškolských a predgramotnostných schopnostiach a pani učiteľky majú podľa toho kurikula tieto aktivity robiť a rozvíjať schopnosti, ktoré vedú k čítaniu a písaniu, včítanie fonematického uvedomovania, poznávania písmen, len je to tam tak trošku mäkšie napísané, nie je to tam tak akoby striktne vymenované, ale je to tam prítomné, takže tá škôlková metodika je určená práve na tieto aktivity v materských školách. Na Slovensku vlastne ste vytvorili v podstate tak nedávno aj iniciatívu Elkonín a súčasťou tejto iniciatívy je aj informovanie, aj združovanie teda nejakých odborníkov a záujemcov tejto metodiky. Tak by som vás poprosila ešte možno k tomuto niečo. A potom vlastne môžete povedať aj k tomu vzdelávaniu tých pani učiteľiek k tej metodike, že vlastne aká je aj dostupnosť toho vzdelávania a vlastne čo je takým cieľom. No hlavný cieľ bol vytvoriť nejakú pevnú pôdu pod nohami, nejako zarámcovať naše aktivity, lebo našich aktivít je veľmi veľa a my roky naozaj stále sa snažíme nejaké aktivity v tomto smere rozvíjať. Nie len pri tvorbe metodiky, ale aj pri šírení poznania, nejako oboznamovaní rodičov, aj hlavne učiteľov, materské školy, špeciálni pedagógovia, základné školy, s tým, že čo tu vlastne môžeme urobiť a čo sa deje, keď majú deti ťažkosti, že prečo my tak veľmi zle dopadáme v tých medzinárodných monitoringoch, keď spomedzi slovenských 15-ročných žiakov podľa tých údajov OECD 35% našich žiakov majú ledva zvládnuté majú základnú úroveň osvojenia čítania a písania, základnú z 5, tú najnižšiu. Takže niečo sa tu zlé deje na Slovensku. A aj preto cítime potrebu združovať sa, nejako veci spoločnými silami posúvať. Takže tá situácia si myslím, že je pomerne zlá na Slovensku v tomto smere, ale na druhej strane máme ten veľmi dobrý štátny vzdelávací program predprimárny a napríklad v Českej republike ho stále ešte taký dobrý nemajú, lebo aj tam máme iniciatívu, aj tam nejaké aktivity robíme spoločne. Takže cieľom je jednak rozširovať poznanie medzi rodičov a všetkých, ktorí sú súčasťou toho systému. Druhý cieľ je poskytovať vzdelávanie. To znamená, že robíme vzdelávacie kursy a cez túto našu iniciatívu teraz rozširujeme ponuku tých foriem vzdelávania. Napríklad, keď sa pani učiteľky k nám prídu vyškoliť v metóde, my im potom poskytujeme supervízne kursy. Alebo ponúkame webináre, také 2-hodinové webináre online, kde vysvetľujeme princípy metódy pre tých, ktorí by chceli začať s ňou pracovať a podobne. Takže aj takéto nové formy vzdelávania, aj prezenčné, aj v tom online prostredí teraz máme možnosť ponúkať cez iniciatívu. No a to, čo je také odlišné aj od Českej republiky, je to, že my chápeme, že my by sme tie kursy vlastne mali priniesť ľuďom do terénu a nečakať, že oni budú chodiť za nami do Bratislavy.
Takže našim cieľom je, aby na mape Slovenska boli vyznačené miesta, viaceré, ktoré budú také centrálne body, kde budeme stabilne poskytovať vzdelávacie kursy, aktivity prezenčné a kde si vyškolíme, aj už to robíme, naše spolupracovníčky, veľa z radou mojich bývalých študentiek, veľmi rada sa s nimi zase stretávam a som rada, že ich viem takto zapojiť a je to taký benefit pre obidve strany. Takže máme takto už dohodnutú prácu v Žiline, v Zemianskych Kostoľanoch, v Banskej Bystrici, v Leviciach. Veľmi by sme chceli na východe nájsť nejaké miesto, že či to bude Levoča alebo niečo ešte východnejšie. No a v Bratislave robíme vzdelávacie kursy k základnej metodike. Ale tie, ktoré sú škôlkové, tak tie chceme robiť v regiónoch. A toto je taká hlavná náplň nášho občianskeho združenia, našej iniciatívy. Mm-hmm. A mňa teraz ešte tak napadlo, že keď tú škôlkovú metodiku vlastne začnú tie pani učiteľky robiť, a teda sú v tom procese, robia a vlastne zbadajú, zistia, že niektorým deťom to robí nejaké ťažkosti, tak asi je to fajn práve na to, že vedia včas ako keby podchytiť aj tie deti, ktoré zrazu môžu byť rizikové a že vedia to potom ďalej nejako s tými rodičmi odkomunikovať, po prípade ich poslať na ďalšie nejaké odborné možno vyšetrenia alebo do týchto centier poradenstva a prevencie, že možno aj toto je vlastne taký jeden aj z tých cieľov, že vlastne podchytiť tie deti, ktoré by potom mohli mať ťažkosti a začať vlastne s nimi ešte včas nejakú intervenciu. No, ten súčasný, teraz rozbiehajúci sa systém toho 5-stupňového poradenstva, poradenská práca na 5 stupňoch, tak ten prvý a druhý stupeň, ten sa má diať tam, kde je dieťa celý deň. To znamená, že prvý stupeň to je samotná pani učiteľka, ktorá je s ním každý deň, celý deň a ktorá ho vie porovnať s tým kolektívom a povedať, že toto dieťa tomuto ide pomalšie, alebo tomuto nejde tak dobre. Nie je to čokoľvek z oblasti pregramotnosti alebo jazyka. Takže tá pani učiteľka je určite kvalifikovaná a mala by také dieťa vedieť rozoznať. A ponúknuť mu aktivity, nielen ho niekam poslať do poradne, to nie je cesta, ponúknuť mu ona tam, kde to dieťa je, aktivity. A to sú práve tie aktivity, to je tá metodika. A druhý stupeň je, že tam v škôlke alebo v škole je pracovník, je špeciálny pedagóg alebo logopéd, alebo tam chodí. A to je ten druhý stupeň, že ten by mal tam v škôlke a nie dieťa niekam odosielať a čakať pol roka, kým sa dostane do poradovníka. A bude cestovať niekam do mesta iného. Takže priamo tam tie prvé 2 stupne toho poradenského systému by mali predstavovať tú pomoc na mieste pre to dieťa. Áno, takú už odbornú. A v tomto zmysle presne si myslím, že tá metodika, ona nielen učí deti nejaké nové zručnosti, ale ona ukazuje, ako sa dieťaťu vôbec darí to pochopiť a ako dobre napreduje v porovnaní s jeho rovesníkmi, ktorí sú v tej škôlke, v jeho triede, alebo tak s rovesníkmi asi neviem porovnanie. Takže v tomto zmysle si myslím, že naozaj to vzdelanie učiteľiek a tá ich vnímavosť, že oni majú prax a určite majú také, by som povedala, dobré tykadlá na tie deti, že oni sú tie, ktoré by ako prvé mali vidieť, že niektoré deti potrebujú viac ako tie druhé, alebo niečo systematickejšie. Myslím si, že o tejto téme by sme sa asi vedeli ešte rozprávať, o tomto, čo sa týka, ako si čo všímajú a možno nevšímajú pani učiteľky, ako to vlastne v realite je v tých materských školách pri tom veľkom počte, čo sa týka aj organizácie a personálneho zabezpečenia, ale toto nie je úplne cieľom.
A každopádne ja som veľmi rada, že sme tento rozhovor uskutočnili a teda moja posledná otázka ešte je, či má zmysel venovať sa rozvíjaniu fonematického uvedomovania podľa Elkonina aj u prváka, u ktorého sa zistilo, hej, že treba to nejde tak, ako by malo, proste robí mu to ťažkosti, že či to má zmysel začať vlastne ešte aj toto. Ako keby, hej, sa vrátiť niekde. Späť, hej. No, moja odpoveď je úplne jednoznačná, že áno, má to zmysel. Pretože, ako sme si to vysvetľovali s tými základmi a s tými múrmi, že to dieťa nemá ten základ. A preto má zmysel v prvom ročníku mu ten základ vytvoriť, lebo ono je stále len na začiatku cesty. To je prvý ročník z 9 alebo 12. Takže to je stále len úplný štart toho dieťaťa do gramotnosti. A v každom prípade máme veľmi dobré skúsenosti s tým, že dokonca aj u druhákov v jednotlivých prípadoch sme mali dieťa s Downovým syndromom, u tretiaka, že poznalo písmená, nevedelo, čo s nimi má robiť, že na čo vlastne slúžia. A keď sa ten prevodový mechanizmus vytvoril, tak to dieťa odrazu proste otvorilo oči. Ten aha efekt nastal. Takže odpoveď je áno, má to význam. Určite. A malo by to aj pomôcť. Čiže sa nemusia rodičia báť. Hej. Nie. Pustiť sa treba ešte touto cestou. Že nie je to... Ono totiž to... Mám aj ja takto detičky a možno som trošku mala ja takú, že bože, ešte zaťažovať dieťa niečím navyše, ale nie. Potom som sa povedala, to nie je zaťažovanie, lebo je to všetko také hravé a tie deti to robia radi a úplne inak to berú. Nie je to proste také učenie a presne tam môže dochádzať k tým takým, že zrazu docvaknú niektoré veci a tie pucle ako keby tak zapadnú. Takže ja som to chcela len tak ako od vás ešte počuť, že to teda má zmysel určite v tej prvej triede. Že ak sa rodičom niečo nezdá, ak to ide ťažšie, ak sa nejako trápia, tak je na mieste možno vyhľadať teda aj niekoho, kto sa venuje tomu fonematickému uvedomovaniu podľa Elkonina. Ja už by som len dodala, že celá tá metodika je zasadená do príbehu, sme v krajine slov a hlások, takže tie deti, keď pracujú podľa metodiky, oni nemajú pocit, že sa učia. Oni putujú krajinou a spoznávajú jej obyvateľov a tak ďalej. Takže ani by som nepovedala, že to je nejaké pridanie ďalšieho učenia pre toho prváka. Dobre. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Ak ešte niečo vám tak nejak napadlo, že čo by sme ešte mohli na úplný teda záver, na úplnú bodku, tak sem s tým a potom sa teda už rozlúčime. No, jednak chcem vám poďakovať, že vy ste jedna z tých iniciatívnych odborníčok, ktorá vyhľadala nás a myslím si, že je to skvelé, že môžeme takto spolupracovať a vlastne sme tiež na začiatku, takže ďakujem pekne za príležitosť sa s vami stretnúť a mať možnosť aj tohto rozhovoru. A druhá vec pre rodičov a pre pani učiteľky, aby sledovali našu stránku. Máme stránku elkonin.sk a na nej budeme uverejňovať informácie a verím, že kto ich bude chcieť, tak ich nájde a nech nám napíše. A je to pre nás dôležité vedieť, že čo v teréne ľudia potrebujú, aby sme lepšie na tie potreby mohli reagovať. Takže prosíme, aby sme boli v kontakte. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Prajem vám všetko dobré. Prajem vám krásny deň ešte. A nech sa vám darí aj v súkromnom, aj teda v tom pracovnom živote. Majte sa pekne. Ďakujem veľmi pekne, pani Golianová, a teším sa na ďalšie stretnutia. Dovidenia. Dovidenia aj vám a ďakujem vám za pozornosť.